Dobre, takže vítam vás pri jednom z posledných tréningov, ktorý je pred mojou súťažou, ktorý ma čaká. Je aktuálne nedeľa, súťaž je v sobotu, takže toto je posledný tréning dňa. Takže uvidíte tak cca, ako vyzerá posledný taký vypalovací tréning dňoch už na úplnom psychu, čiže pravdepodobne to nebudú žiadne pravdepodobne to nebudú žiadne nejaké hardcore bomby, ako som zvyknutý. Origoš má napríklad maximálku na drive 210 a momentálne v príprave som bol rád, keď som koľkokrát udržal ako 140, 160, keď bol dobrý deň, som drepoval 190 a potom som ešte 2 dní nedokázal v podstate ani chodiť, čiže už teraz nemá zmysel sa zraniť do pitvora. Máme, svietime. Nemá zmysel to v podstate nejak hrotiť, riskovať nejaké zranenie, teraz sa už nebudú svaly. Teraz už ide skôr o to, čo sa deje v kuchyni a čo sa deje po tréningu. Čiže teraz vám ukážem, ako vyzerá taký tréning. Bam, ty kurvene, to psycho prežiť. You're bad.
ešte prekvapí na úplne dočupnutie. A je hotový. What you say? Feeling good, I'm feeling great. Tired of the fucking hate. Stacking cheese all on my plate. So outside my misery, I think I'll find a way of envisioning a better life for the rest of us. The rest of us. Couldn't give a fuck about me. No.